Chalani, takže povedzte mi najprv, ako sa vám páči na Ambassadors, prečo tu vlastne chodíte, čo vás k tomu viedlo? Mne sa to veľmi páči, lebo to je dobrý kolektív, zabávame sa tu, naučíme sa nejaké nové hry, aj o bohovi, alebo aj o futbole. Ja sa tu mám tiež dobre, som rád, že tu môžem byť, lebo je tu príjemne, cítim sa tu dobre, lebo tu je aj spoločnosti, aj Boh a aby sme ho mohli vnímať a že máme tu takýto superho trénera a zabávame sa tu všetci a je tu dobre. A vedeli by ste povedať jednu vec, ktorú si najviac vážite, alebo dôvod, prečo práve tu, keď nie je niekde inde, prečo ste prišli práve tu? Lebo že tu je dobrý kolektív a dobrí kamaráti sú a zábava. Že máme tu dobrého trénera, ktorý nám stále hovorí o Bohovi, že tu máme medzi sebou Boha aj dobrých priateľov a máme tu aj priateľov. Dobre, a pamätáte si nejakú tému, ktorú ste tu mali, alebo čo vás tak najviac oslovilo možno, čo sa vám tak utkvelo v pamäti? Ja sa tak pamätám o takých nepravdivých kamarátoch. Mali by sme mať takých kamarátov, ktorí nám pomôžu a naučia nás nejaké lepšie veci a nie len zlé. Ja si pamätám takú tému, že že treba mať dobrého vzora a nie taký zlý, že taký, aby boli pre Boha a tak ďalej, aby boli šťastní, nemali veľa trápenia a to je asi aj všetko. Dobre. A povedzte mi, chalani, aké je vaše obľúbené jedlo? Toto ma zaujíma. Ranolky asi s rezňom, alebo s rýžou. Domáce, od babky, alebo od mamy. Ja najradšej jem brinzové halušky. Čo myslíš, že je v živote nejaká vec, ktorú by si potreboval na sebe zmeniť? Napríklad, že či si nervák, alebo neviem, niečo? Ja asi by som potrebovala zmeniť, aby som viac prestal byť taký nervózny a takéto. Aj za mňa, podľa mňa. Máš rád svojich súrodencov? Aha, jasné, mám ich rád. Ja mám svojich súrodencov rád veľmi. Zábava je s nimi. A som šťastný, že ich môžem mať, lebo bez súrodencov by som tu nebol, lebo by som nemal s kým hrať futbal. Čo myslíš, že ti v živote chýba? Čo by si ešte chcel? Môžeš povedať napríklad niečo, čo by si chcel materiálne a potom aj niečo nemateriálne. Chcel by som asi mať takých viac verných kamarátov a to je asi všetko, čo by som potreboval, lebo všetko bolo účka. Mne by stačilo mať celú rodinu, aby sa mala moja rodina celá dobre, aby tam nikto nebol smutný, aby sme boli všetci pokope. Čo myslíš, vieš preto niečo spraviť? Tak teraz asi už ani nie. Tak stalo sa to, jak sa stalo a budeme sa snažiť riešiť budúcnosť a milosť, budeme sa snažiť naprávať. A chceli by ste byť obaja lepším človekom? Ja by som určite chcel byť lepším človekom. A ja by som chcel skúsiť byť lepším človekom. A chceli by ste aj spoznať naozaj, aké je to poznať Boha? Aha. Ja by som to určite chcel vyskúšať. A ako by ste to chceli docieliť? Že by som veľakrát chodil do zboru, že by som spieval tam a radoval by som sa, že sme tam v prítomnosti Pána Ježiša. Ja by som chcel viac čítať Bibliu a počúvať o Bohových kázne. Keby ste mohli odkázať rodičom jednu vec, ktorá by to bola? Ešte raz? Keby ste mohli rodičom odkázať alebo povedať jednu vec, ktorá by to bola? Že veľmi ich mám ráda, že ďakujem, že sa o mňa takto starajú a že vždy sú pri mne. Takisto aj ja, že ich môžem mať vždy pri sebe, že sú mi verní a vďaka ním som na svete, viem, že ma majú radi a som za nich vďačný, že takých rodičov môžem mať. A keby ste niečo mohli odkázať našim podporovateľom, čo by ste im povedali, čo by ste chceli, aby pomohli vám alebo aby pomohli Ambassadors? Že by sa mohli aj oni chodiť, keby sa im to páčilo, tak by mohli aj nejak prispievať a mohli by sme už ísť potom na zápasy. Tešíte sa na prvý zápas? Ja veľmi, strašne, už veľmi ma to ťahá k tomu. Ja sa tiež strašne teším, už sa dočka, kedy to bude a už tešíme sa. Viete o tom, že bude asi v marci? Koľkátého marca? No nepoviem ešte neviem, ale bude. Prosím ťa, 7. Dobre, a na záver môžete povedať hoci čo by ste chceli odkázať našim
podporovateľom a divákom. Že poďte aj vy na tento futsalový zápas, môžeme sa pobaviť, je to dobrý kolektív, aj všetko a radi vás tu vidíme. Dobre. Ja im to odkazujem, že im ďakujeme za to, že nás podporujú, že nám dávajú veľa vecí, aby napríklad tieto dres, toto, aj lopty, že dáme. Ďakujem im za to. To je všetko. Dobre. Ďakujem chalani. Čaute. Čau.